Ahoj deti, ja som Ela, naučím vás toho veľa. Dnes sa spolu pozrieme, ako jeden rok plynie. Rok má 4 ročné obdobia. Poznáte ich? Sú to jar, leto, jeseň a zima. Idú stále dookola. Aha, už nás zima volá. Keď je zima, padá sniežík. A v zime sú Vianoce. Dáš si so mnou teplý čajík? Všetci nosia čapice. Keď sa teplo oblečieme, snehuliaka postavíme. Brr, ale je v zime zima. Rukavičky zahrejú ma. Jar, leto, jeseň a zima. Idú stále dokola. Čo po zime prichádza? Príroda sa prebúdza. Áno, deti, je to jar. Slniečko nám hreje tvár. Všade samé kuriatka, mačiatka a kozliatka. Občas príde dáždik svieži, trávička sa naňho teší. Na jar kvitnú stromy, kvietky a spievajú vtáčky všetky. Už to viete? Je to jar, keď už nájdeš kvietkov pár. Jar, leto, jeseň a zima. Idú stále dokola. Jar už máme za sebou, tak čo máme pred sebou? Keď nám je už všetkým teplo, vieme, deti, že je leto. V bazéne sa okúpeme, zmrzlinku ochutnáme. Aj k moru sa vyberieme, nové plavky oblečieme. Keď je teplo, je tu leto. Andrejka aj Katka vie to. Jar, leto, jeseň a zima idú stále dokola. Ešte, deti, neviete, čo prichádza po lete? Keď sa farbia listy stromov, jablčkami vonia domov. Je to jeseň farebná, deťom škola začína. Lístie robí šuchy, šuchy, gaštanov mám plné ruky. Ráno je už chladnejšie, veď to býva na jeseň. Takto ide dokola, po jeseni je zas zima. Jar, leto, jeseň a zima. Celý rok je predsa príjma. Už vieš, čo sa v zime deje? Keď nás čiapka dobre hreje, sánkuješ sa, padá sniežík, pri stromčeku piješ čajík. Rok má 4 ročné obdobia. Idú stále dokola. Už ich aj vy poznáte. Poďme pekne po rade. Jar, leto, jeseň a zima. Snáď som ťa to naučila. Už to viem, celý rok sa radujem.